Good morning. Dneska nám to prší, že si ideme behať. A asi si idem aj napriek tomu, že prší. Nice. Trošku som obohatil tento outfit. Mám PC, 24 hodín. Pachinko and slot king Hakata. And holy shit. Takže čekal na Pachinko? To je herné prostě. Dobehal som cyklistu. A teraz asi mi uchádza. Nice. Akože extrémne blízko naše blízko Sany. Čiže ako supermarkete. Akože až na to, že vôbec. Také šaláty. Je to ten zemiakový šalát? Alebo čo to je? Akoby bez teba sa v tom nad tým chcel rozprieňať z toho kulinárskeho hľadiska, ale lebo toto je pre mňa akože úplne, že what? Sojovka za euro dačo. A druhá vec je, že napríklad poky, keď ich berete po euro 50, tak je to v podstate dobrá cena, pretože tuto je to euro 20 asi. Famous. These noodles are famous, more famous than me. More samyang. Potato chips. Pre milovníkov čaju. Máme oča. Akože odveselať ako u nás. Big Zero. Pepsi. Oh man. Ale keď toto vyzerá strašne good. To vyzerá ako nejaký fajný džusik. To alkohol. Vyzerá to ako fajný džusik.